No poďme. Tichučký plač. Moja spievaš. Jeho detská. Ja som grécka. Som mandarinka, darinka. A chceli ju zjesť. Tenkým hláskom. Ahoj, decka. Ja som grécka. Som mandarinka, darinka. Ešte stále pokračuje, kurva drát. Čas je niekde tam, niekde sám. To bolo jaké Hroštice toto. Priamo z Grécka, aj s mandarinkou, darinkou. To na plebek. Čas, keď pomaranča chceli zobrať už do ranča. A nebol by už darinky muž, ale len chladený džús. A veselá, či zvieratka, či pomaranče. A kiwi, a grapefruit, a hrozno. Jeden pomaranč sa zalúbil raz do darinky, mandarinky. On už celý strom, že už je naša Bola búča. tehotná šlepka určite. Už mala malé mandarinky, teda pomaranče. A čo teraz? Lebo to bolo s pomarančom. A možno mala hrozná malé, ja neviem. A možno mala malé chlpaté kiwi. Bolo to chlpaté, to nebolo. Aj s malými chlpatými kiwi. A si zober, že malá mandarinka vydrbe zo seba nejaké mango. Alebo melón. To bola dobrá pesnička. Chlpaté kiwi alebo pomaranč, či mandarinku, či krapiča to bola, ale melón. Či chlpaté kiwi alebo krapiča. Aj to je chlpatá. Dobre. To dáme, ne? Ty to už zruš, ideme si pripiť. Mexická vlajka volá. Reklama skončila. Hi you, England. A ideme, Silvia. No poďme. Here comes the girl. A to bolo na Teraz prichádzajú lesbičky. Znáš? Pijeme? Vieš, čo tu mám teraz? Nech si schovať to. Japiek, dole. A ideme. No, To na to ešte ani Martin nemal, to je mexická vlajka. 1, 2, 3. Športovci. No.